Pamätáte si, čo som hovoril na Svetovom pohári v Špindlerovom mlyne? Dúfam, že toto uvidia v ofise a pridelia nám ešte raz nejaké preteky, buď do Špindlu, alebo do Jasnej, kde sa budeme veľmi tešiť, aby Peťa nám to ešte ukázala. Môžem to dneska už oficiálne potvrdiť, že FIS rozhodla a zaradila Jasnú do kalendára, takže 20. a 21. januára sa vidíme na pretekoch Svetového pohára v Jasnej. Budeme sa tešiť, aby tá budúca sezóna jej vyšla lepšie ako tá minulá a my preto urobíme naozaj všetko. Takže už dneska vás všetkých pozývam na preteky Svetového pohára v budúcom roku 2024 do Jasnej.